primátor Danko sa vraj zúčastnil pracovného obeda s Hiroaki Jori Takahashi, obchodným zástupcom, ktorý jedol slimáky v cesnakovom masle a sobotské stroganov zaplatené občanmi mesta Poprad. Primátor Danko mesto Poprad ale nedisponujú informáciami o hosťovi. Nedisponujú informáciami o sídle spoločnosti, ktorú Hiroaki Jori Takahashi zastupoval. Nedisponujú informáciami o kontaktných údajoch spoločnosti, ktorú Hiroaki Jori Takahashi zastupoval. Nedisponujú informáciami o pozvánke na pracovný obed, vizitke alebo inom dokumente od spoločnosti alebo od osoby Hiroaki Jori Takahashi. Nedisponujú informáciami o výstavbe akého biznis centra rokoval primátor Danko s osobou Hiroaki Jori Takahashi. S kým teda primátor Danko obedoval? Kto jedol slimáky v cesnakovom masle? Kto jedol sobotské stroganov? Kto dvakrát vypil pivo a kávu? Ako chutila primátorovi Dankovi bravčová panenka s dubákovou omáčkou? Ako sa nakladalo s peniazmi na reprezentačné výdavky primátora, ak primátor Danko mesto Poprad nedisponujú informáciami o hosťovi?